Čaute, v tomto videu vám ukážem mobilitné cvičenia na oblasť ramien a lopatiek. Na tieto cvičenia budeme potrebovať niečo takéto, to je rezistentná guma s koncami, proste šedá, tá by mala byť čo vraj najsilnejšia, stojí to nejak 3 až 5 eur, na internete, hádam to nájdete aj niekde v športe. Potom bývajú také rezistentné gumy, odporové, alebo ak sa to ešte volá, také spojené. Hej, tie sú silnejšie, tak na takéto niečo jednu z tých slabších by som volil. Nie na všetky cviky to treba, niekedy stačí nejaké závaže, napríklad takéto tyč z jednoručky, alebo naplniť si fľašu pol-litrovou vodou. A niekomu stačí možno zo začiatku aj len tak proste bez závažia, to tiež niektoré cviky tak ukážem. Veľa ľudí má proste stiahnuté ramena dopredu napríklad zo sedenia častého v škole za počítačom, z šoferovania, niekto veľa cvičí bench alebo tlaky a zanedbáva mobilitu, stretching a potom vznikajú zbytočné problémy, časom môže prísť aj nejaké zranenie, hej. Tieto cvičenia by som odporúčal každému, lebo veľa ľudí to zanedbáva, nie len tí, čo cvičia, ale aj tí, čo necvičia a chodia napríklad do roboty, časom prídu k zraneniu a nevedia prečo. Tieto cvičenia robievam nejak 2-3 krát do týždňa a vždy mám nejaké takéto dni určené, kedy robím iba napríklad takéto nejaké veci, tie mobility na spodnú časť tela, napríklad na tieto ramená a také veci, ale niektoré cviky z toho, čo ukážem v tomto videu, robím aj pred samotným cvičením. To nechá na vás, či si niečo z toho vyberiete alebo nie. Potom také mobility, lopatkové pohyby na hrazde natočil aj Kamil v tomto videu. Si môžete kliknúť. Na mobiloch to tuším nejde a tak dám aj video do popisu tohto videa dole. A potom ešte vznikajú napríklad aj zranenia, neviem, lakťa, to som ja mal doteraz, ešte tiež trošku mám, tak nejaká taká prevencia, tiež také cvičenia, to si môžete pozrieť tiež tu a tiež dám video do popisu tohto videa a poďme na samotné cvičenie. Johnny Otis, direction Scribner, Director Broiler, and the corner of